Šimon Peter vyznal vieru v Ježiša Krista. Vyznal vieru, pretože videl. Videl utrpenie a smrť Pána Ježiša, videl jeho zmrtvých stanie, videl jeho zázraky. Uveril a bol mu oddaný až na mučenícku smrť. My však nemôžeme Boha vidieť, ani zakúsiť zmyslami. A preto je viera taká potrebná pre život človeka, že sa nedá o nej presvedčiť. Jednoducho človek sa musí rozhodnúť, či odovzdá svoj život Bohu, či uverí. Ja som uveril. A bol som veriaci aj ako kňaz. A vždy som si myslel, že viera to nemôže byť niečo, čo je ukončené, dokonané. Ale snažil som sa veriť každý deň znova a znova, viac a viac. Nechcel som zastať vo svojej viere. A myslel som si, že som pomerne dobrý kňaz. Ale zrazu som zistil, že viera, taká ako ju človek prežíva, nemusí byť uspokojením. Prišiel Boží zásah do môjho života a upevnil moju vieru a chcem sa s vami o to podeliť. 13. mája roku 2013, teda pred takmer 2,5 rokmi, som skúšal na univerzite študentov, ale nie, že by ma nejako rozčúlili, oni sa pekne učia. Vyskúšal som ich asi 50, potom som si dal obed, troška som si oddychol a išiel som kosiť záhradu. A keď som sa zohol, že vysypem kôš, zrazu som pocítil na hrudi strašnú bolesť. Vedel som, že je to infarkt. Chvala Bohu, neodpadol som, zavolal som si záchranku, prišli a hneď ma helikoptéra z Ružomberku viezla do Banskej Bystrice. Prvý deň nevedeli prepchať tú upchatú cievu. Dali mi tam ten stent. Druhý deň ma znova otvárali. Tiež nemohli prepchať cievu, vždy len o 10 cm. Druhý stent. A na tretí deň sa mi cievo spriechodnila sama. Boh ma zachránil. Bolo to 13. mája roku 2013. 13. mája je spomienka na Fatimskú panu Máriu. A ja som si povedal, že pôjdem, keď už sa budem cítiť úplne zdravý, do Fatimy, poďakovať našej nebeskej matke za to, že mi ukázala cestu. A že vyprosila od svojho syna, aby som žil. A keďže som ostal žiť, tak som cítil, že Boh ma tu ešte potrebuje ako kňaza a preto chcem mu naďalej slúžiť pre vás, Boží ľud. A dnes, keď vás tu takto vidím pred sebou, nemusím ísť ani do Fatimy. Vy ste mi tu urobili Fatimu. Toľko vás tu dnes prišlo, aby ste počúvali Pána pri svätej omši, aby ste dokázali aj vy prejaviť mu svoje radosti zo života, ale aby sme sa nebáli pred Kristom aj plakať. Kristus je milosrdný, má pre nás srdce a človek by sa nemal hanbiť za plač. Mohol by plakať čiste vo svojom duchu, vo svojom srdci a prosiť Boha o pomoc v každej starosti, bolesti, chorobe, trápení. A určite každý jeden ho máte. Niekedy sa cítime tak strašne opustení sami. Opustí vás manželský partner, opustia vás deti a neprejavia vďačnosť, keď vy ste im dali všetko. A keď budeme vedieť plakať v Kristovom náručí, on nás bude niesť a bude nám pomocou, tak ako bol pomocou mne. Chcem sa s vami podeliť o to, čo som počas marodovania napísal, také svoje vnútorné vyznania. O tom, že človek, hoci nie je ani taký zlý, predsa sa môže zmeniť.
Potom po svätej omši, ktorý by ste chceli zakúpiť si takúto knižočku moju, je veľmi pekne aj ilustrovaná našou umelkyňou Ivet Aksamitovou a veľmi dobre sa predáva táto kniha. Možno nie pre jej obsah, však to uvidíte sami, možno pre tie ilustrácie, alebo možno pre oboje. Vypočujte si jednu kapitolu z tej knihy, ktorá ma tak priviedla k tomu, aby som veril ešte viac. Volá sa Tam vysoko. Skôr či neskôr príde ten okamih, keď nemáme síl kráčať ďalej, keď sa nám začne všetko rúcať. Hodnotíme, ako sme žili, a nie sme spokojní. Vieme jasne, že takto sa nedá ďalej. Zrazu sa nám v mysli zrodí túžba mnoho zmeniť, znovu začať. Bezcenného a zlého už bolo dosť. Povrchná dospelosť nás prestala tešiť. Cítime, že treba zmužnieť, oslobodiť sa od všetkých tabu, ktoré bránia rozvinúť našu slobodu. Pozemské množstvá už nestačia. Klamali sme seba, okolie a sami klamaní zisťujeme, že divadla už bolo dosť. Treba žiť na novo, zmeniť sa. Všetci potrebujeme zmenu. Pozrieť sa nad seba, do výšky, do neba, vysoko nad zem. Odtiaľ príde sila zmeniť sa. Príde čas nových obzorov. Ale musí to byť niečo skutočne nové. Ako by sme sa znova narodili. Tak sa staneme ľuďmi, ozajstne dospelými. Trochu som sa bál zmeniť. Pozemské radosti ma lákali, na mnohé som si zvykol. Bolo mnoho možností mať a byť spokojný. Zem volala, priťahovala, prihovárala sa krásnou rečou. Ber, trocha výčitiek ti predsa neuškodí, niečo varí znesieš. Užívaj, na čo by si sa menil. Trochu som sa bál zmeniť. Veď som nebol až taký zlý, mal som iba toľko ako iný. Ale prišiel deň, keď som sa odhodlal. Dovtedy som nebol spokojný. Topil som sa. Nevládal som dýchať. Bol čas vstúpiť do korába. Nastúpil som do boja. V prázdnom uspokojení nech sa topia tí, ktorí zostávajú pri starom spôsobe života. Tí, ktorí sa nechcú vyzliecť zo starého človeka. Ku mne čoraz bližšie zaznieval hlas. Neboj sa, obráť sa, zmeň svoj život, začni znova. A ja som bol odhodlaný, zore nádeje. Veril som, že všetko bude iné a hodnotnejšie. Pravda o zmene života hovorila jasne. Zmeniť sa znamená začať byť úprimný voči sebe. Byť otvorený pred sebou. Je to jasné poznanie chybných krokov. Je to úprimná ľútosť toho, čo ma páli a znepokojuje. Je to pokorná prosba, aby mi odpustili tí, ktorých som ničil a zarmucoval. Je to prísna sebakritika, ktorá ma neurobí lepším pred inými, ale pred svedomím. Jedného dňa som sa pozrel hore, tam vysoko. Tam je nádej na krajší a lepší život. Ticho som načúval. Začala do mňa prúdiť odvaha. Odvaha začať všetko na novo. Prišiel čas, keď sa aj vo mne narodí. Tak krásne sa pozerá tam vysoko. Nuž teda išiel som to skúsiť. Postupne sa meniť. Zapriahaj oráč do tvrdej role. Podarilo sa. Bože, ďakujem.